Nováčik 7. ligy Tatran Hanušovce ostáva po jesenej časti na peknom 6. mieste. Vďaka penalte vyrovnali v druhom polčase stav na 1:1 a ďalej už svojho súpera Biacovce výraznejšie nepustili k slovu. Dvomi gólmi sa dnes zapísal do listiny strelcov Pavol Bolcar a ďalší gól pridal Tomáš Veselovský. Nováčik súťaže, Spišské Hanušovce, si tak viac ako dôstojne potvrdil svoju pripravenosť na vyššiu súťaž. Nečakal to asi nikto, že budeme takto. Priznám sa, nečakali sme to ani my hráči vedenie. Naším cieľom bolo udržať sa v tejto lige. Si myslím, že cieľ je splnený, dá sa povedať. A ďalšie už je len plus pre nás, že takto stojíme a takto hodnotím pol sezóny výborne. Z začiatku sa to videlo, že ten zápas bude trošičku ľahšie sústo, ale herne sme sa prvý polčas trapili, dostali sme taký nie že lacný gól, ale gól, ktorý nemal byť, lebo sme zrobili po našej chybe, viac menej padol. Druhý polčas sme sa snažili pritlačiť supera k bránke, že dať nejaký ten gól, zrobiť nejaký tlak na neho, dávať lopty do 16, čo sa potom aj ku konci polčasu potvrdilo, že keď vytvárate na supera tlak, tak nejaké góly musia padnúť, keď ste celý zápas lepší a výsledok dopadol v náš prospech, vyhrali sme 3:1, sme spokojní. Prvý polčas sme hrali dobre kombinačne po zemi. Niekedy viazla tie nahrávky viazdy, ale ináč mali sme tam aj tyčku, šance, akurát, že sme nevyužili tie šance. Druhý polčas už to muselo prísť, mali sme trošku slabší začiatok, ale potom to už prišlo ku konci a sme rádi za 3 body dneska. Priebeh celej časti bol viac menej taký, aký sme čakali, že budú tam zápasy, ktoré budú veľmi dobré, budú tam zápasy, ktoré budú z našej strany slabšie, lebo tá výkonnosť chlapcov, ťažko je ju dodržať celý ten jesenný turnus, lebo nie je ten tréningový proces taký, ako by mal byť, chodia predsa do roboty, ale v rámci toho môžem povedať, že sme spokojní, zimujeme možno na peknom 5. alebo 6. mieste, máme 22 bodov, čo sme ani nečakali, takže v rámci jesennej časti môžeme byť spokojní s celou jesennou časťou. Si myslím, že sme sa už aj zohrali trošku a tie góly sú zaslúhou celého mužstva. Nahrávajú mi, vychádza mi to, chodím kopať penalty, takže to je aj zaslúha celého mužstva. Lukáš Marhevka, Zamagurské noviny.